Točíš to? Točím to. Počkaj, rozmýšľam. Takže dobrý deň, vítam vás. Sme v malebnej záhradke. Ideme teda dneska fotiť s kolegom. Keby som dlhšie neposielal žiadny post, tak asi som to nezvládol. Ďakujem. To vyzerá veľmi divne. Si predáme. Krásna záhrada v Bratislave, Vlčie hrdlo, alternatívna nehnuteľnosť by som to nazval, ale prečo nie? Cenovka bude fakt, že dobrá. A pozrite sa. Pozrite sa. No. Takže ja idem fotiť. Čaute. A toto by sa mohlo zabrať stade. Veľa ľudí možno má taký názor a ja im neveriem, že sme napudrovaní v oblekoch, v kravatách, nepoznáme, čo je práca. OK, beriem, u mňa teda to nie je bohví, čo s tou prácou. Skôr mi mele huba, ale čo by som nespravil pre klienta? Ideme fotiť, ideme to skúsiť nejak odfotiť, aby ste nevedeli. Občas aj fotografujem.